Ahojte, máme tu konečne pokračovanie hry Layers of Fear a dúfam, že dnes sa dozvieme, aha, ono to odhodí dvere, dozvieme, či som naozaj nejaký šialený úplne magor vrah, ktorý kvôli svojim kresbám vraždil ľudí, alebo, už toto je prázdne. Alebo to bude celkom inak, sám som na to zvedavý, fakt neviem o tejto hre, jak to skončí, ani nič podobné. A tak dúfam, že dnes sa to dozviem. No, a kde teraz? Sú otvorené dvere. Ja to troška zosvetlím. Zaujímavá chodba. What? OK, bez dverí, bez všetkého, takáto chodba, fajn. Vytrhané parkety. Čo mám pocit, že sme naspäť? Zatiaľ to sme asi došli. No jasné, zamknuté, takže... Nakoniec sme predsa len mali ísť do tých dverí. Ó, kuchyň? Žeby? Kuchár má asi dovolenku. Ty vole. Bordelu. Ja si pridám hlas na sluchátkach. Ok, ideme ďalej. Nejaký dopis. Spacebar, ani si už nepamätám to ovládanie, ale tak iba medzerník tu je asi navyše. Ok, možno sa to aj troška rýmuje. Ok. Niekto mi zničil obrazy. Abo neviem, či sú to moje obrazy. Oh. Co do pekla je? To. Oh, obojstranné. Ja absolútne nič nevidím, takže... Nie ste v tom sami. Au, to je odporné pišťanie. Počkaj, to asi, akože zomieram? Prečo tu horí? Tu dvere, rýchlo preč. No, volet. Oh, shit. Shit, zdrhaj. Ne, ja tam nejdem. Čus! Už sú zamknuté. Teraz predpokladám, že druhé. Jop. Takže zase ideme naspäť. Len jedna cesta je tadyto. Wow. Ale ako pekné je to. Fakt graficky super. To som sa mal zlaknúť. Čmuhy. No, čo ti hrabe? Prečo by som tam skákal? Bež, dvere. Fak, zatvor. Tam bolo. Nechcem to vedieť. Ako? Na začiatku mi to prišlo strašidelnejšie, táto hra. Ono aj na tom videu to nie je až tak vidieť. Ale skutočne je to dosť desivé. Ale... Som myslel, že vidím pod textúru. Ideme ďalej. Dlho som nenašiel žiadny dopis, buď som si ho nevšimol. Čo to do pekla toto je? Uj. Hlavne toto ja vidím pod textúru. Nie? To tak má byť? Piet! Dele.
Máme. Can she hear us? This is all fixable, right? No, you don't understand. Her face, her hands. She will be devastated. Horiaca posteľ. Aha. To je zaujímavé. Okej, poďme ďalej. Dvere. Ledva som ich zbadal. Oh, hello, yes. No. Takže ne. Takže musíme nájsť niečo, čo tam vyťukáme asi. Oh. 363 853. To je dlhé. 363 863. Ešte 4 čísla chýbajú. OK, tak možno to ani nepotrebujem. Super. Ideme ďalej. Jop, takže manžela sa stal netvor, otvor to. Dopis, ne. Dopis, ne. Ideme ďalej. Fakt, nezná. God, I am such an idiot. To think that someone like me could ever compete with you in all your sublime beauty. Everlasting, immortal. Áno, takže narážame na nedokonalosť prekladu. Tam je. Tam sem ísť? Tak asi nie. Á, konečne to vyzerá. Pekne postihnutá lampa. Vážne. Vole, okej. Okay. Ne, že budem musieť študovať, to sa mi nechce. Ideme ďalej, predpokladám, že sa už nebudem musieť vrátiť. Tam, kde bola tá hra. No, to sme si dlho neužili. Možno to heslo tam bolo len... Zaujímavé. Len na zmiatnutie, ale keďže sme v slepej uličke, tak sa bojím jednej veci, že sa tam vrátime a budeme musieť... Stále nefunguje. Budeme... Nejde sa kúpať. Čo to do pekla? Ne, fuj! Aha, to musím držať ľavé tlačítko. OK, nadýchni sa a ideme ďalej. Znova, poď. Poď, to dáš. Ty vole, ten je dobre svetovaný. Hore, poď hore. Je žena. Moja žena. Ešte? Aha, tak to musím tam vydržať celý čas, okej. Okay. Som myslel, že sa môžem utopiť. Vlastne ono to ani nemusím hýbať sa, ono sa to hýbe samé. Tak sa zdvihol sám. Okej, okay. Len problém, že... Dobre, escape-om. Tak nechápem, o čo tam išlo? Vôbec. Vôbec nechápem. Aha.
Ne, ja som niečo nedomyslel. To musím... What is taking so long? Open this fucking door! I need to go! Open up! Hell is... Oh, God. No. No, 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 no. What have you done? No! Ale zamknuté. Ja som škaredý. Ale to už sme si hovorili v minulom čase. Aha, že tá iná skríša. No neviem, neviem čo tu iné spraviť, takže... Asi jedine tu? Á, už to je iné. Asi pripadám jak na Titaniku. Toto to peklo bolo. Už môžem odtiaľto odísť? Ne? No však sme videli. Nič iné tu nie je. Parfémy? Čo to je? Okej. Okej, zostal som zase krutý. Prečo nie? Už mám všetko prehľadané, no tak pustím a... Aha. Umieme nožík. Ne? Možno ne? Mydlo? Ne? Oh my god. Možno nejaké tajné... Oh shit. Oh fuck. Zaujímavé. Ale nič. Nič. Tak ideme znova plávať. Ponoriť sa. Ono fakt pod tou vodou vlastne, ja sa neviem nejak... A zase je to iné. Už zase tieto babiky. Abo deti, alebo čo to je. Absolutne tomu to nechápem. Ó, už niečo tam máme. Finally, someone had to bear witness. I couldn't just look at my own work. Art and the artist needed an audience, a critical eye on things. I knew what I had to do. I gouged it, scooped it up like ice cream, felt like a butcher. A monster, but at least there was to come something beautiful from all this filth. OK, takže viac menej teraz máme istotu. Že som to urobil ja. A to bol posledný diel. Teda časť... Dáma. Asi. Dvere, nikde dvere. Tu mám zase... Ne, ja tu nebudem krúžiť do nemoty. No. Ja tu absolútne, ale absolútne nič nevidím. Okej, okay, ne, ja tieto čierne nebudem zháňať. Oh.
Máme hrať? Máme robiť. Nemám rád takéto zasekávacie časti. Méďo. Fakt musíme hľadať žetóny. Čiže to je, jak sa to volá. Prečo sa furt chcem otáčať? To bolo hnusné. No tak, ten žetón, kde je. Myslím si, že toto už zbytočne autoritu naťahovali ten čas. A hľadať nejaké maličké... What? Prečo? Nie sa bugla hrá. Tak to veľa toho nespravím. No. OK, toto už sme zažili. Áno, ty chodíš stále do kolečka? OK, tak si choď. Ale ja už fakt neviem. Tu nemáme nič. Inak pôvodne som to chcel dať. Zase! Tá hra je úplne... debilná. Alebo to možno robí... No tak. Ne. Aha, debil. Čo to do pekla je? Hrebene? Fajn, kostičky. Nič. No to bolo všetko. Ne. Nemáme tu odomknuté nič nové. Tento furt chodí do kolečka tam a naspäť. Teda táto koť... toto koťátko. Aha, ono chodí tam a naspäť, naozaj, okej. Okay. Potrebujeme asi, predpokladám, že nájsť aj tú žetón. Alebo časť toho tej hry. Ale nech pozerám, jak pozerám. Nikde to tu nevidím. To svet. Jak môže vlastne toto svietiť? To skoro ma to napadlo, nie? Domeček. Okej. Okay. Že stačilo sa inak pozerať hore. To má, to sú riadne dobré drogy. Tam nejdem, tam sa to buguje. Ale asi budem musieť. Nič, nič nové. Nič nové. Až na to, že tady to neprejdem. Musím ísť. Ale počkaj, nová miestnosť by tu mala byť. Nové to nie sú miestnosti. Hľadáme, čo bliká.
A, niečo, zmena. Tak. Okej. Okay. Otvorilo sa nám niečo nové? Ó. Novú miestnosť. Čo to... Uj. Stále nefunguje. Teraz sa to aj samé zavrelo. Zaujímavé. Máme ďalší žetón. Že? Nová časť. Á, žetón. Máme dva. To do pek... Prečo to vydáva nezmyselné zvuky? Je tam niekto? Haló? OK, takže vždy sa musím pozrieť na stolík. Ale ako husú kožu mám a úplne ja si myslím, že... Asi nie až tak úplne. Oprávnenie. Víš, prečo to títo medvídkovia? Tak. Čo to je? Nič podstatné pre mňa. No tak, aha, tu je ďalšia miestnosť. Ano, stačí sa len dobre obzerať. Ja sa bojím, čo tam bude. Dobre, našťastie. Uf, okej. Okay. Našťastie len obrazy. Nedá otvoriť už nič iné. Ó, čo tu máme? Ó, ďalšie drogy asi. Tam sú schody, tými sme už išli. Tam bol len jeden žeton, ale... Čo to tam je? Uj. Neviem ísť hore. Ktorí sa rozpadli. Urobí to niečo? Pohneme sa ďalej? Nie. Čo sa tu stále rozpadá? Oh my god. Vieme si to obísť, dobre. Už je po záchode. To máme znova pozatvárané. Neviem, či som to zatváral ja, to je jedno. Ale aj tak tu nič nie je. Furt tu niečo búcha. Tam sa neviem dostať, keďže zohnutie tu nefunguje. Abo skrčenie teda. No tak, daj mi ďalšiu animáciu. A zas. Neviem, podľa mňa je dosť možné, že tá čeština predsa len je nekompletná a na staršiu verziu tak možno s niečím nepočítala a... Okej. Prečo mám pocit, že to malo vyzerať jak mozek a chvíľku som si aj myslel, že to je mozek na zelenine. Tady máme. Okej. Okay. Niečo nové? Ó, tu je tých. A nová miestnosť sa nám objaví práve. Nič. Vody neopravené, a tady. Fuj, to je tak nechutné. No, toto asi nie je moc lepšie, ale asi aj, hej. Ale lepší obraz to je určite. Dobre, ako už si myslím, že jak som aj hovoril, skrátka. Už to je naťahovanie času.
w zasadzie... Czy co do pekla... Fuj! Kamo, ty si tie drogi mal vykašľať sa na ne. Okej. Okay. Poslané nevieme odomknúť. Yes. That's it. It's beautiful. Perfect. Just like I always imagined. What is this? I don't understand. No. Stop it. Please. I'm so close. This time, I almost had it. Okej. Otvor to. Ale doprčí za to. To je akože koniec, či... What? Ale však je... Čože? Ja tomu nechápem, že to sú pekné malby. A on tam videl, ty vole, on je úplný magor. Ale fakt, že úplný. Teda ja som ten magor, kľúč, neviem od čoho, dopis. Wow. OK. Tenhle dopis si nikdy moja žena neprečítala. Telefón. Takže sme zase sami v baráku, ktorý je úplne nechutne zničený. Tam sa nevieme dostať. Ne. Aha, není platňa. Otvor. Neviem, kam mám ísť. Že by som skrátka len mal odísť. Aj to je možnosť. Ale tako... Niečoho máme, ten kľúč si myslím. A? Od svojej miestnosti. OK, tak nakoniec... Wow. Nakoniec som to bol ja, zrejme, kto povraždil celú svoju rodinu. A proste bol som evidentne dosť zmagorený. Čiže tým pádom... Krátka som videl veci inak, než v skutočnosti boli. Wow. Fakt túto hru musím jednoznačne odporúčiť
Wow, aj napriek tomu, že teraz ste to videli, ale keď vás bavia hororovky, na vašom mieste by som si určite kúpil. A wow, super, ako ja som natešený až na ten koniec, ten bol troška fakt, ako som hovoril, už zbytočné naťahovanie, si myslím. A to by bolo pre túto sériu všetko, Layers of Fear je u konca. My sme to dohrali a uvidíme, čo bude ďalej, či nájdem niečo iné. A ja vám ďakujem za pozretie a majte sa krásne a čau, čau. A neviem ešte koľkokrát poviem to sprosté a takže ešte raz čau, čau.